Keď učiteľka v škole povie, že má takto napísať sloh na 230 až 300 slov, každý si vybere 230. Ale keď sa povie, že odporúčaná dávka spánku je 6 až 8 hodín, myslím, že som jediný idiot na svete, čo si dobrovoľne vybere 6. Ide o to, že internetu není boh vie čo, pretože sa o neho delíme asi tak 7 izieb, ktoré sme v tom apartmánovom komplexe. TZN, že funguje dobre iba buď od 11. do polnoci, alebo od 6. do 8. ešte celkom priateľne. Čiže si treba vybrať čas, ktorý budete na internete, to je jediný čas, keď sa dajú pozerať na YouTube videá. A keďže ja ráno chodím cvičiť, aby som tu na ne cvičil ako idiot pred celou plážou, tak musím si zvoliť ten večerný turnus, čo sa potom ale odzrkadlí na celkovom čase môjho spánku. Máme tu trochu viac návštevníkov dneska. Neviem, kam ideme cvičiť. Tam ideme cvičiť. Tento pán v tých ružových pravkách je majiteľ našej ubytovne a je to celkom král, pretože má jednu ubytovňu a toto je jeho druhá ubytovňa, ktorú má vo výstavbe. Cvičenie pri mori je asi tak 100-krát lepšie ako normálne cvičenie, proste pekný výhľad, more, teplo a ide práve o to teplo, ktoré je aj výhodou aj nevýhodou. Je teplo a je to proste príjemné a vypotíte zo seba všetky večerné sladkosti, dalo by sa povedať. Ale potom vzniká jeden problém toho, že po pol hodinke cvičenia ste totálne zliaty. Ale je tu aj výhoda, ktorú som už spomínal, že tu je more, čo znamená... Neviem, či jesť celý rozhorúčený domov studeného mora je niekde v škále zdravých vecí, ktoré sa dajú robiť, pretože to dúfam, že sa moja mama nenahnevá, keď to bude pozerať, ale som na takú milistotinu, keď som tam vliezol, cítil srdce, taký náraz, ale budem si nahovárať to, že to nebolo kvôli tomu tu. Už som ako tak v celku obstojne obschol. Svoje topánky používam ako tašku na nosenie vecí, ktoré som si nazhromaždil. Idem naspäť na boso, dám si sprchu, dám si raňajky. Teraz mám veľkú chuť sa sem hneď rýchlo vrátiť a ešte kúsok vykúpať, lebo teraz ráno to je fakt úplne fantastičné. Vždy som mal chuť dakedy takto skočiť do vody bez uteráka. Proste... Myslím, že to je hovadiny, čo tu zúčia okolo, sú neskutočne otravné, ale mám jednu vec, sekundu. Ako som hovoril, internet tu není nejaký. Toto. 400 včera, normálne včera som mal 360, neviem, či som to pozeral včera alebo kedy, ale proste takedy teraz, plus minus 2 dní, skôr minus, som mal 360 a teraz ráno som prišiel, tak som mal otvorenú kartu s tým počítačom subscribov, tak reku, že si ich pozriem, nie, teraz keď čakám na raňajky, som si ich otvoril a normálne som tak povedal, že no, tak koľko bude takých 361, 2, 3 možno, som sa pozeral, bol tam 399, tak úplne tak zasal, že čo, som sa to nečítal, že 400, úplne, že ja som tu začal podskakovať po tom balkóne celý čas. Tu nám sedela mama, sedela Anča, som tu začal podskakovať po celom balóne, po balkóne, seriózne asi 2 minúty. Nie, už by som asi mal začať nahrávať toto, ako si pozerám tie odbery, to by fakt stálo za to si pozrieť, jak som skákal. No, každopádne, neviem, či si takto spomína, ako som zo pár vlogov dozadu hovoril, ako teraz 2 týždne nebudem vydávať videá a začínajú sa 2 týždne klesajúcich odberov. Začínajú sa 2 týždne voľna, 2 týždne nevydávania videí, 2 týždne klesania odberov. To som hovoril, keď som mal okolo 355 možno. Teraz 400, ja prestanem vydávať videá, lebo teraz vystúpajú odbery na viac. No, každopádne som tým chcel povedať. Ja všetkým ďakujem. Všetkým 400 by som vás objal. Všetkých naraz. Tak to bola moja posledná vložka pred tým, ako sa chystám začať deň. A som celku nabudený, ak to nevidno. Ideme na to.
ale odkedy som začal nosiť kraťasoidné plavky, vždycky som pod nimi mal tie obťahnuté blbosti. Neviem z akého dôvodu, ale to už keď v 7. ročníku, to si presne pamätám. Keď som ich mal prvýkrát v 7. ročníku, áno až v 7. ročníku, do 7. ročníka som chodil jak buzy. Odtedy som mal vždycky dvoje plavy. Mám ich už, teda mal som ich už veľmi dlhú dobu a urobil som ten krok, že som ich vyhodil. Ideme prvýkrát bez nich, lebo keď sa na to tak spätne pozriem, tak boli absolútne neužitočné, čiže vyzať na pláž by musieť tentokrát zvládnuť sám, pretože Ančika a mama sú ešte stále na izbe a ešte sa tam motajú a trvalo by asi tak pol storočia, keby sa znova vytrepali, čož sa mi čakať nechce. Tak som sa rozhodol, že idem sám. Naša milá nafukovačka nám práve doslúžila. Máme v nej 3 diery o veľkosti tenisovej lopty. Vieš čo, môžeme toto Ona to zobrať? spravila. Hej, jo. Ona to spravila. Nie. Navrátil som sa z pláže trochu skôr ako všetci ostatní, lebo sa na to tam aj tak stíľovalo ku koncu. Dneska som tam na pláži už veľmi toho nenatáčal, pretože som bol zničený po celom dni a už som tam proste len tak polo oddychoval. Už sa skláňa ku večeru, už sa skláňa ku spánku. Ančika sa tu napozerá na slovenské blogerky. Taký som mal navedomé, že ani ten vlog nevládzem ukončiť, tak teda.